Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu si vyriešime dve slovné úlohy, ktoré sú zamerané na objem hranola. I keď, ako vidíte v tej prvej otázke, aká je výška hranola, tak my možno nebudeme vždy počítať samotný objem hranola, ale niečo z toho vzorčeka, ktorý som vysvetloval aj v tomto výučbovom videu. Kľudne si ho pozri, pokiaľ potrebuješ. Ďalšie videá o hranoloch, či už ako sa počíta ich objem, povrch, vyjadrenie, neznámy zozor, sa všetko to nájdeš dole v popise výučbového videa. My už sa ideme pozrieť na tieto slovné úlohy. V úlohe 1 mám akvárium, ktoré je v tvare lichobežníka a má rozmery základní 45 cm, 25 cm. Výška podstavy je 20 cm. Potrebujeme zistiť, aká je výška hranola, ak 7 litrov vody, ktoré v akváriu aktuálne súsiaha 8 cm pod horný okraj akvária. Ak by som si tu pomohol nejakým náčrtom, že by som si ten samotný hranol, ktorý má teda tvar lichobežníka, nejakým spôsobom znázornil, tak by mohol možno vyzerať zhruba nejako takto. Podotýkam, robím iba náčrt, takže odpustite možno určitú nekvalitu obrázka, ale budem sa snažiť, aby to všetko pokiaľ možno sedelo a vyšlo. Čaká, tuto nám to nejako apruje, takto. Tak, dajme tomu. Toto by mohlo byť to naše akvárium. Tu máme 45 cm, druhá základňa má 25 cm. Výška podstavy, to je táto výška, ja tu dám ako VP, výška podstavy rovná sa 20 cm, to je vzdialenosť tých základní. A v tomto akváriu je naliatých 7 litrov vody. A my potrebujeme zistiť, aká je výška toho hranola. Čiže jasné, že tu budem pracovať so vzorčekom pre objem, ktorý vyzerá takto. V sa rovná obsah podstavy krát výška telesa. Označím si to aj ako VT. Hej, a práve tú výšku hranola, to znamená tú výšku telesa, potrebujem. Čiže musím si ju vyjadriť ako neznám z obzorčeka. V tomto videu som to vysvetloval detailnejšie. Pokiaľ si predstavíš ten vzorcový trojuholník, vieš, že hore je objem, dole obsah podstavy krát výška. Čiže pokiaľ si tú výšku telesa chceme vyjadriť, tak ja by som mal objem vydeliť obsahom podstavy. Tak, dosadíme si tam čísla. Objem je v našom prípade 7 litrov vody. Čiže keď tu máme centimetre, tak by sme to mohli premeniť na centimetre kubické, čo by bolo v našom prípade 7000 deleno. No a obsah podstavy, viem, že to podstava je lichobežníka. Obsah lichobežníka sa predsa počíta z takéhoto vzťahu A plus C krát V deleno 2. Ja som tu v tomto prípade síce hore dal číslo, takže ho radšej zmažem, dám sem ešte ten samotný objem. No, pokračujem sem hore. Čiže výška telesa sa rovná objem. Teraz už tam dosadíme tých 7000. A do menovateľa, síce tu budeme mať zložený zlomok, ale to nevadí. 45 plus 25, to máme súčet základní. Mám to násobiť výškou, to znamená, to je tých 20 cm výškou podstavy a deleno 2. Tak. My sa v podstate toho zloženého zlomku hneď aj zbavíme, takže túto dvojku s 20-tkou pokrátim dvomi, tu mi zostane 10, tu mi zostane 1. Čiže výška telesa bude 7000 deleno 45 plus 25 je 70 krát 10 je 700. Zaujímavé vychádza. Čiže výška telesa je 10, čoho ale sa mali decimetrov. No, tu sme mali centimetre kubické, lomeno centimetre štvorcové, čiže 10 cm. Tak. No. A čo s tým? Nás sa pýtajú, aká je výška hranola, ak týchto 7 litrov vody, čiže tých 7000 cm kubických, ktoré v akváriu sú, tak siahajú 8 cm pod horný okraj akvária. My sme touto desiatkou zistili, že keď sem nalejem tých 7 litrov vody, takže tá hladina bude, dajme tomu, niekde tu. Hej, tu bude tá hladina vody. A zároveň viem, že týchto 7 litrov, ktoré tam sú, tak mi siahajú 8 cm pod horný okraj. Čiže keď toto je výška vody, ktorá tam je teraz naliata, alebo teda výška tej vodnej hladiny, a je to 8 cm pod okrajom, no tak samozrejme tá celková výška toho hranola, ja ju označím ako VT s čiarou, bude 18 cm, pretože týchto 10, čo tam je, tak ešte tam mám tú 8 cm rezervu hore, čiže 10 plus 8, jasné, že 18 cm. Nezabudnem na odpoveď, výška hranola je 18 cm. Toto to bolo trošku také záľudné práve kvôli tomuto, že ja som si vypočítal výšku toho telesa, ale viem, že to je len 10 cm a zároveň je to 8 cm pod horným okrajom, čiže tých 8 k tomu ešte musíme pripočítať, aby sme dostali celkovú výšku toho telesa. Úloha 2.
Tu sa ma pýtajú na to, že koľko centilitrov vody je v štyroch nádobách v tvare hranola s podstavou v tvare 5 uholníka. Ak obsah podstavy je 40 decimetrov štvorcových a jeho výška je 0,5 metra. No tak samozrejme počítame zase objem zo známeho vzorčeka obsah podstavy krát výška. Takže tá podstava má tvar 5 uholníka, to ťa vôbec netrápi, pretože ty ten obsah podstavy poznáš. To je v našom prípade 40. Výšku toho telesa poznám tiež, ale musím si to premieť na decimetre. Čiže 40 krát 5, v našom prípade je to 200 decimetrov kubických, áno, alebo 40 krát 5. Toto, ak by som si premenil na decimetre, tak je to 5 decimetrov. Čiže toto je ale len jedna tá nádoba. My tam máme 4 nádoby, čiže ja si to takto označím, 4N je 4 krát 200. V našom prípade 800 decimetrov kubických, alebo teda 800 litrov. A my to máme vyjadriť v centilitroch, čiže toto číslo ešte potrebujeme premeniť, čiže 800 litrov, 8000 decilitrov a 80 000 centilitrov by sme z toho mali. Nezabudnem na odpoveď, v štyroch nádobách je spolu 80 000 centilitrov vody. Vody? Vody, áno. Pretože obsah jednej podstavy je 40, výška toho telesa je 5 decimetrov, čiže 200 je jedna nádoba, sú tam 4, preto 200 krát 4, to znamená 800 litrov, posúvam desaťom čerku o dve miesta, čiže 80 000 centilitrov. Toľko dve slovné úlohy, ktoré boli zamerané na objem hranola, aj keď ten samotný objem sme počítali len v jednej úlohe. To, že tu sme mali podstavu v tvare 5 uholníka, ti vôbec nevadí, pretože obsah podstavy aj výšku toho hranola sme poznali. Tu ten spomínaný chytáčik s tými 8 cm, na ten si daj pozor. Ak sa ti video páčilo, tak ma dole poteší like, kľudne. Ak chceš sa pridať k odoberateľom alebo členom, tak je na to tlačítko pripojiť sa, odoberať a pozri sa aj na Instagram, na Facebook, matikar.sk. Zistíš tam, kedy vyjde ďalšie video určené pre vás, milí 8-ci. Majte sa pekne, ahojte.